Takže nás ľudia, to je AU TV. Dneska vlastne tam už špeciálne video ako 21 odoberateľov. Konečne som prekročil hranicu 20 odoberateľov. Je iba 21. No nič, dneska to bude špeciál, kde vám ukážem, ako som začal na YouTube a ako som sa vylepšil. Tak, na YouTube som začal týmto mobilom, ktorý teraz už nepoužíval, lebo je nefunkčný, pokazený, je na prd. Môžete takto s tým hádať a hovno sa mu stane. Aj také rozbitý displej. Srať. Na to. Aj keď je rozbitý displej, tak som začínal. Predtým nemal rozbitý displej. A tie videá neboli počuť, a už ma to strejalo. A potom mi rodičia dali Nikon. Neviem koľkatá. Proste Nikon. Ja som s tým spokojný. Zatiaľ počasie si kúpim Canon zrcadlovku. A tu ak mám Canon Mini ja som chcel Canon Mini X, iba tu nevarí. A tuto Canon Mini, tak záleží má strego, lebo tá je takáto malá ako má on. Ale ty používal X-ku, ja nie, lebo nemali. Tak som aj s týmto spokojený, lebo to má široký obraz, jebie oko. A ja to teraz budem používať tak na dovolenku, teraz pôjdeme v sobotu do Chorvátska. Možno to bude buď z tejto kamery, alebo z Nikon, ešte uvidím asi z tej Canon. Asi, alebo určite, neviem. A zvuk to na tomto mobile bolo akorát na hovno počuť, čiže sa na hovno a na tomto to je dobré, aj na Nikon, ako nie je to úplne furt dobré, ale som s tým spokojený. Má to svetelnosť 4.0 a milimetrov to má 144 a 1.3.4 metra 5.7, to neviem čo znamená. Zatiaľ to je takto, ale keď si to približujem takto, sa možno dá. Ale potom to pomaly ostrí. Ale som s tým zatiaľ spokojený. Statív používam Yamaha, aj keď je pokazený, ale len tak. Potom mám GorillaPod a takto. Mám dokonca aj psa. Ja si mohol vidieť video s ním, že tí kepec mali sa dobrý. A to je bolo všetko na tento špeciál, kde som vám ukázal, ako som začínal a ako som sa vylepšil a ako teraz točím. S vami bol AU TV, Toby. My sa s vami lúčime a čauko. Čus.